Príjemný dobrý večer, želám všetkým fanúšikom silných rečí. Vítam vás pri 39. karanténnom podcaste. Ale nám to ide, už som ani nevedel, sme 39 dní v karanténe, takže zajtra bude veľký jubilejný 40. podcast a vy, čo ste sledovali náš 30., tak môžete vedieť, že možno vám prichystáme nejakú tú habaďuru a nejaké to malé prekvapenie. Minule sme tam zjavili všetci a ďakovali sme vám. Ďakujeme vám hlavne preto, že nás sledujete a zvlášť ďakujeme tým, ktorí nás aj podporujú. Podporiť nás môžete finančne, a to 3, 5, 10 eurami tým, že si zakúpite dobrovoľný lístok na tieto naše podcasty, ktorý si viete zakúpiť na silnereči.sk/podpora. Moje meno je Gabo Živčák, ale dnes tu nebudem sám, pretože tu mám ešte ďalších z mojich troch kolegov a to je dnes konkrétne v zložení Matej Makovický. Hello! Jakub Citron Ťapák. Čaute. A Milan Docent Sediak. Terve. Milan, čo vyzerá ako, jak sme to povedali, že nemoderátor je v jednotky, ale ten technik. Technik. Pneumatikár, čo to nahádzuje. Čo tam sedia tak 15, vieš, vždycky pri sebe s tými sluchatkami a robia, že... Aj to. Ale mne napríklad príde ako ten spolujazdec rally. Jazdca, čo diktuje. Ľava 2. Horizont. Hej, to je človek, ktorý šiel na Hungaroring a teraz sa nevie vrátiť naspäť na Slovensko. Takzvaný pendler. Pendler. Dobre páni, vítajte teda v dnešnom podcaste. My sme tak akože máme za úlohu vždycky zvoliť si nejakú tému, o čom budeme rozprávať, a ja som dnes počúval iné podcasty, ktoré počúvam, to sú také tie spravodajské, ktoré mi aj dajú niečo informatívne do života, a ja som zistil, že sa vlastne absolútne nič nedeje, okrem programového vyhlásenia vlády. Máme tu prijaté nové programové vyhlásenie vlády. To je taký dokument, ktorý musí vláda vždycky vydať predtým, ako začne, kde sa dohodne na istých bodoch, že čo chce dosiahnuť v najbližších 4 rokoch, čo chce povoliť, čo chce zakázať. A tento dokument špeciálny toho, tento rok je najdlhší zo všetkých vyhlásení vlády, ktoré kedy boli na Slovensku, má 120 stran. 121. Ja 121, a ja by som, myslíte, že normostran? Neviem. Matovičovi neviem. Obstrukáciami, s bibliografiou, so zdrojmi. Čestné vyhlásenie, toto sme naozaj od nikého neskopírovali. Abstrakt v angličtine. Áno. Založené. Ježiš, to bola chujovina, tomu som nechápal. Akože doteraz som mu nerozumiem. Docent by nám to mohol vysvetliť, že opa. Že ja tomu tiež nerozumiem, ale... Počuj, teraz mi môžeš úprimne povedať, normálne takto medzi nami štyrmi, čo sme tu. Tak je to súkromné, že vie reálne čítate všetky tie diplomové bakalárske práce? Úplne, že... Ja áno, ale ten abstrakt to je na za... ja áno. jaký agent Smith, ty vole, zase. Ako tie, čo ja vediem, ale ten abstrakt to je na zasmiatie, vieš, to si len tak prečíta, že jak to dal po anglicky, chlapce, zasmeš sa, ideš ďalej. Tak zase nemôžeš mať vysoké očakávanie od Fotoveša však. No, moment. Môžeš. Či? No jasné, že môžeš. Akože očakávania môžeš mať, len na čo ti to bude. Či budú naplnené, no. Musíš mieriť vysoko aj v očakávaniach. Ja si pamätám, ja som si svoj abstrakt anglicky robil tak, že som ten slovenský nechal preložiť kamarátkou do angličtiny. Akože, tak podľa mňa vzniká 99% abstraktov anglických, že tu máš, prelož mi to. Čo, Gabo, ty máš aj nejakú aktivitu, ktorú vykonávaš sám, alebo na všetko máš ľudí? Že Franky ti robí podcasty, Franky ti robí tieto streamy, kamarátka ti prekladá abstrakty. Snaď onania je také, čo by mohol. Akurát išiel som ku tej téme, hej, ale podľa mňa aj na to má niekoho. No ako náhle to nerobíš sám, to už nie je onania, nie? Či? Stále je to onania? To už je handjob, nie? To už robíš pre niekoho? Tam už musí byť to slovíčko job, lebo malo kedy to robí zadarmo. Má to takú pracovnú etiketu, áno. Väčšinou čakáš niečo na odplatu za to. Ale je pravda, že ja sa vo svojom živote snažím čo najviac veci outsourcovať. Akože čo sa dá, nech urobiť tak do druhý. Tak výborné. Mne sa fakt nechce robiť. Dobre, pani, tak ja som si na vás vymyslel dneska takú tému, že keby sme my robili programové vyhlásenie vlády, že čo by bolo v tom našom? Že čo by sme zakázali, čo by sme chceli dosiahnuť za 4 roky? Máte nejaké plány? Mám. Ja by iba, počkaj, zaujímalo, že či niekto čítal z vás tých 121 strán aj s tými. Podľa mňa to ani Matovič nečítal toto. Tak ja som jediný kokos. Ty si to čítal? No áno. Fakt?
Fakt? Celé? Fakt. Jak si to ohodnotil? Jakú si známku dal? Vieš čo? No, prešlo to, prešlo. Mne sa tam niektoré veci dokonca strašne páčili, musím povedať. Tak, môžeš nám to tak akože veľmi v skratke rekapitulovať, lebo ja sa priznám, že som iba jedným uchom to tak zachytil. Neviem veľmi, že o čo tam ide. No tam sú rôzne... Čo sa ti najviac ľúbilo? Položky, napríklad Fico povedal, že vede veduje Matovič nejakých 10 riadkov a tam bolo akože 100 riadkov pre vedu, tak a pre vysoké školstvo, takže evidentne zase niekto klame. Ale napríklad, čo sa mi nepáčilo, bola, že armáda a že máme dať nejaké 1% z rozpočtu na obranný výskum Slovenska, ty kokos. Chápeš to? Akože, čo my ideme vyskúmať našej obrane, že čo ten MiG-21, ktorý máme, že či má vyletieť a letieť smerom k tým nepriateľským stíhačkám a zostrieľa ho za 15 sekúnd, alebo smerom od tých nepriateľských stíhačiek a zostrieľa ho 15 sekúnd neskôr, alebo čo my chceme skúmať? To mi nerozumiem. Tá armáda, to by som zrušil inak. Armádu by som fakt, že slovenskú armádu by som zrušil, tých chlapov by som poslal hasičom a k policajtom, tak či tak sú len s nimi, s hasičmi alebo s policajtami. A kto chce byť, kto chce bojovať, nech je do francúzskej légie, naučí sa po francúzsky, bude z neho nový Štefánik, ty kokos. Čiže akože a keď tak, pozvieme si Čechov, ako vojakov, tí sú super. Nech to urobia za nás, outsourcujme, ja to vravím. Outsourcujme, akurát ich nepúšťajme do Tatier, to je jediné. Tu máme armádu a tu máme špeciálnu jednotku na boj v kopcoch. To je taká, to je jedinú tamto, si cvičíme my. Tamto medvede vyriešia v tých Tatrách. Jednotka. Ale si sa rozohnil do celého. Prvý pluk Horál. To ma nasralo. Horálky. Budú fasovať, normálne to budú ženy, budú fasovať prvý pluk Horálky. To budú špeciálne cvičené na boj v kopcoch. To zvládne. Ja som si písal také, že podľa mňa najväčšia vec, ktorá trápi akože Slovákov už od nepamäti, je diaľnica do Košíc. Že to by sme si mali dať do programového vyhlásenia, že do roku... Kedy 2010, myslím, že Fito sluboval, že bude diaľnica do Košíc. Stále není. A ja som tak rozmýšľal, že my keby sme namiesto toho radšej investovali do hocičoho iného, vieš, keby sa tá diaľnica išla, že v lufte, vieš, že vo vzduchu, keby sme investovali do lietajúcich aut, tak my už lietáme do Košíc, chápeš, že normálne by išla, že tade to. A ja sa stavím, že ale aj keby tá diaľnica išla v lufte, vieš, že by stačilo povedať, že tade to, lietajte. Naša vláda by bola aj tak schopná niečo dojebať. My sme aj tak nemali stávať diaľnicu. My sme mali najdrahší kilometr vzduchu v Európe, vieš. Ako... Zrazu by záhadne začal chýbať vzduch tých miest a poďte vákum. Váhostav by musel dovážať vzduch. Ja inak pochybujem, že aj keby tá diaľnica bola hotová, že Gabo by do tých Košíc šoferoval. Určite by ho niekto tam odvezol. 1000%. Normálne by som išiel vlakom, ako chodím teraz, čo? A vidíš, že to za teba robí, ty kokos. Ale to si platím, všetko si platím. Hej, to je pravda, ja som outsourcovaný človek. Ale veď si zober, že oni by podľa mňa normálne ten vzduch, tom, že oni by to vytunelovali. Vieš, jak to je, že... Ty vole, no. Strečno, čo už 13 ľudí kopalo onými čajovými lyžičkami, že tam sa nič nepohlo, tak ja si viem predstaviť, aby nám vytunelovali tunel vzduchom až do Košíc. Tunel vzduchom. Však ale toto už Slota s tými emisiami dokázal vyšpekulovať kedysi. Ne? Áno, to bolo? Áno, presne tak. No. Emisie on, predával. On nám ujebal vzduch? Jak král. Zlý vzduch? Zlý, ale ujebal. Zlý. Ani nie, že čistý vzduch. Ani nie, proste čistý emisie. Bol to náš špinavý vzduch a my si ho nedáme, Krista. Oh, Bože. Vidíš, keď si hajzel, na čom všetkom dokážeš zarobiť, to je v rici. No jo, a ja by som ešte, ja mám zapísané, že ja by som chalani isto, keby som mal právo akože niečo zmeniť, ja by som zakázal rukolu. Ja som najväčší odporca rukoly na svete, Krista. Akože, keby som mal naozaj, že ústavnú väčšinu by som si kvôli tomu, to, akože normálne jak Matovič, a do ústavy Slovenskej republiky bola preambula a potom jebať rukolu, že chceme v živote žiadnu rukolu na Slovensku. Lebo rukola je hrozná sprostosť. Počkaj, poďme na to politicky. Ja ti za to zahlasujem, ak mi odhlasuješ zrušenie tekvicového prívarku. Dobre, tekvicový prívarok mi bude chýbať, ale keďže máme zemiakovi, tak tekvicový prívarok na úkor rukoli je niečo, čoho som ochotný sa vzdať. Zemiakovi a Šošovicovi v pohode, to mi nevadí, ale myslím si, že tekvicový je proti prírode a ohrozuje naše tradičné hodnoty. Takže ako... Čo ja viem, mne aj ten tekvicový chutí. Ja by som zase dal povinnú pizzu Hawaii raz do mesiaca. A na by som nasral ľudí.
Aby si nasral, aby si nasral Téa, povedz si to. Aby som nasral. A s rukolou, nie? Tekvicový privar. Dve muchy jednou ranou, Gabo, Téo sú v ríti. Pizza Hawaii s tekvicovým privarkom a rukolou. To je... Vieš čo, ako smieš, ale je minimálne jedna pizzeria na Slovensku, ktorá presne toto má. Že dojdeš, to sú také tie podomové reštiky, čo má, že v Petržalke niekde na spodku paneláku, kde dojdeš a že denné menu. Tekvicový prívarok, dvojka, pizza Hawaii, trojka, hey. Rukola, samostatná. Rukolový šalát. Šalát. Hej, proste náhodné, to je bistro Primavera pri Modrom kameni niekde, áno, alebo tak, áno, vieš, áno, proste štyria ľudia za celý rok, hey. Ale toto majú. Také presne tie reštaurácie, ktoré majú meno po svojom majiteľovi, vieš, že reštaurácia Natálka. Hej, a potom ja milujem také, keď tam máš také tie názvy, ktoré normálne, že čo do piči, vieš, že čo je Znojemské rebierko? Boli v Znojem... Alebo Namornické soté na hrášku Tarhoňa. Janošiková kapsa. Áno, presne. Tajomstvo šéfkuchára. Hovoríš však, dobre, nech si ho nechá. Na jeho bordel nezaujíma. Tajomstvo šéfkuchára. Hej, ja si myslím, že to by ti mohli doniesť prázdny tanier, kamo. Hej, ale nikomu to nehovorte. Vidíš, toto by sme mali tiež uzakoniť ako nová vláda, transparenciu na jedálnych lístkoch. Proste chceme byť transparentní, progresívni, tak budeme na jedálnych lístkoch. Tam začneme. Proste, podľa mňa, a ešte aj všetky tie ingrediencie by mali byť, vieš, čo je mrazené, čo je zovčera. Vieš, normálne, že musí byť, že polievka zovčera. Ale toto by som sa napríklad nebal priznať, pretože keď robíš gulašovú alebo kapusnicu, tá je boha zovčera lepšia, ne? No. Ideálne mi napíš, že kapusnica z pondelka, ja ti za ňu vo štvrtok dám dvakrát toľko peňazí, lebo boha, dúfam, že si ju každý deň prihrieval. My sme chceli urobiť one. Keď som bol ešte s Maťom Hoškom na Intraku v Mlynskej doline, tak tam nám otvorili takú tú Venzu a Eden Meat a tieto. A tam mali presne tieto názvy. Toto boli presne tie, že parížský rezeň a tieto teraz, že boha, čo to je? Tak sme normálne urobili veľkú A4 presne týchto transparentných názvov a sme urobili, že popis a že sme to aj odfotili, že takto to vyzerá. Vy ste boli vlastne Transparency International. Nejaké. Inak Rukola, tak ma napadlo debilný vtip, teda, že bez nej by sa nezabýšli policajti, lebo by nemali rukolapné dôkazy. Klasika. Docentovka. Gastropolícia, hej? Tak to ideme. Ale ja som počuj, ale oponujú ti tu ľudia niektorí sú na tvojej strane, že teda rukola je hnusná, nie, rukola je super. Gulo je taký hlavný zastanca rukoli, lebo však chudák nič iné nemôže. Ale mňa zaujíma, že prečo ti, že akože čo, že ti to nechutí, alebo sa ti nepáči tvár toho ja šalatu. Ja si myslím, že rukola je iba púpava s dobrým marketingom. To není nič iné, to je prísam Bohu. Púpava taká, vieš, že takto mal veľkú luku a najdeš, že som takto pokosil, takže čo s tým, tak to predajme. Tak to pekne zabalili, nazvali, je to malé sprostá púpava, horké je to jak svinia. A teraz si zober, že to tu nikdy nebolo. To sa zrazu zjavilo a teraz je to všade. To je jak startup, jak korona do piče, že nikdy si o tom nepočul a zrazu na Tatárak, chápeš, na Tatárak mi dali minulé rukolu. Ja som myslel, že to si robíte prdel zo mňa. Tak oni ti podľa mňa chceli tak akože nie úplne napriamo dať. Vedieť, že by som si... Vedieť, že... Predsa len. Že pán Živčák, my vám ten Tatarak spravíme, ale na budúce by ste mohli začať túto rukolu. To bolo to šéfkuchárovo tajomstvo, že si tam jebol rukolu. Ale inak... Prepač. Neprepačím, ale súhlasím s Gabom. Keď si pozrete na... Myslím, že aj na Wiki to je, že definícia rukoly, tak to je napísané burina z čeladi kapustovité. Okay. Normálne, že burina. Jop. Yep. A my, čo som tak. Ja, zajac kristávam burinu žrať? A dokonca tie semienka, každá normálna rastlina má kvalitné semienka, je lán, môžeš jesť lanové semienka, tak. Rukola má semienka, ktoré obsahujú nejakých 40% nejakej čudnej oleja nejakého, ktorý je ľuďom škodlivý a používa sa len na mazanie strojov, alebo čo. Nice. To nemôžeš jesť, tie semienka nemôžeš jesť, to je otrava. Coca-Cola, niečo podobné. Počúvajte odborníka. No počkaj, ale na toto som chcel nadviazať, lebo že či to má nejaké blahodárne účinky, tá rukola, ja som počul, že je veľmi dobrá na trávenie. No ak máš zápchu a
to potrebuješ je trošku. Je to tráva. Keď... Ako má vraj veľa vitamínu C, ok, no tak ale daj si celá. Takže ty si tiež proti. Ešte mne to nechutí. Fakt, že ja tomu nerozumiem. To je horké, to je... Ale možno sú to také tie veci, že niekomu nechutí ten ligurček, vieš, má nejakú mutáciu chuťových buniek a my s Gabom máme mutáciu na rukolak nejaký. Rukolovaný gén. Rukolaka. Také zviera, čo žere iba rukolu, to je rukolak a potom ešte, vieš, ako sa one množí rukola? Rukloakov. To je dobrá náhodou. To je dobré. Kubo Gulík pekný komentál, že Gabo začína znieť ako Kotleba, keď sa jedná o rukolu. Rozpráva o nej, ako o imigrantoch. Rukola je neprispôsobivá bylina, ktorú tu nechceme. Bavíme sa rukoli. Parazit. Parazit, presne. Ale... A ja som jak Mazurek, hážem kamene po rukole, keď ich vidím. Ale Teo tiež dobre napísal, že Gabo zajac určite nie si, lebo zajac sa aj súložia. Vieš to, Teho, keby si nestrieľal do vlastných radov, tak ti aj zatlieskám. Inak fakt, Teho, čo sa vyjadruješ, k čomu? Sa opýtate teraz do chatu. Hej, hey, áno. Nejaká. Tak Teho je skôr panda, tie tiež nie sú známe tým, že ako... To sú známe tým, že... Inak fakt, tým sa nechce. To je aj keď nútia, tak sa im nechce. To sú známe tým, že vyhýňajú na toto, no presne. Vyhýňajú. Počkaj, ale keď už tu máme toho teda, tak mohli by sme rozobrať tú pizzu Hawaii, že prečo je super. Je to pizza. Ešte moje deti super. Len to jedia. Hej, moja deti len to jedia, fakt. Keď sú aj dobrá pizzeria, pizza Hawaii. Pizza Hawaii. Však, ale pizza Hawaii je super. Podľa mňa, ja som to minule vysvetloval Teovi, ale nenechal si to nejakým spôsobom, akože neodobril to. Ale podľa mňa sú veľmi dobré veci, keď máš slané a trochu štipku takého, že fresh, ovocného, sladkého. Nie je to dobré. Pizza Hawaii je super, veľmi máme radi všetci mesko s broskyňou a zapekaným syrom. Jaj, akože zapekané kuracie prsia so šunkou, syrom, broskyňou, poríž a pol hranolky. Pohrdne týmto niekto? Základné menu všetkých svadieb stúškových. Hej, ktorom niekto? Sme 10 ročí. Ale inak ten, prepáč, Maťo, ten ananás však ako z fyziologického hľadiska, keď mám byť zase takýto odborníček, tam je bromelain, čo je tráviaci enzym. Takže ti tam? Pomáha no bromelain sa to volá. Bromelain, no. To sú ako nejaké kvapky od trávenia, vieš. A to sa podobá našemu tráviacemu enzymu na bielkoviny a to ti normálne pomáha tráviť tú pizzu. Takže tako, ananás je... Je to ešte aj zdravé, ne? Čiže ananás v podstate na tej pici nahradza pivo, hej? Kebyže si dáš pizzu, zapiješ to 12-kou, to je rovnaký efekt? No to není teda rovnaký efekt. Úplne inak sa ti grgá, podľa mňa. Úplne inak sa ti grgá. Ja sa čudujem, docent, že si sa musel nad týmto zamysleť normálne, že chvíľu tam bolo také, že... No tak samozrejme. Lebo zase pivo je robené z chmelu a neviem, či viete, že chmel je... podobná rastlina k marihuane, k konope. To sú príbuzné rastliny, preto majú také rôzne sedatívne účinky. Takže to je... No, dobre, stačilo dneska. Hej. Ale čo asi, však nemusí byť všetko vtipné, nemôžeme sa aj naučiť niečo? Však hej, toto je dobrá otázka, že... Ja môžeme byť aj inteligentní zabavači. To už možno nedobehneme. Tuto, že píšu chalani, že všetko, čo sa dá vypáliť, má zmysel. Že ako by chutila taká rukolovica. Podľa mňa rukola sa nedá vypáliť. To musí mať... Musí to mať v sebe sacharidy, aby si to mohol... No jasné, musí to mať cukor. Veľa ale mohol cukru. By si robiť také tie likery. Vieš, že to vymočíš, maceruješ sa tomu odborne hovorí, že by si maceroval rukolu. Ja ešte prestanem priť popri tomto podcaste, keď to takto pôjde ďalej. Dobre, poďme od rukoli preč. Chalani, čo tam máte? Docenty, čo by si zakázal? Alebo povolil zase naopak, vieš, čo by si dal do programového vyhlásenia vlády? No tú armádu, to som vysvetloval, by som zakázal. A prinútil by som, že napríklad tlačovky premiéra by museli mať ten štýl, ak máme my open mic. Že máš 5 minút, kámo. Potom svetielko, ideš dole a povedz, čo chceš za 5 minút, presvedč ľudí, inak nemáš druhú šancu. Ak to nevidie, na budúce nevolať. Presne tak. Ide iný. S týmto súhlasím a plus by to muselo byť ešte aj vtipné. Uh-huh. A keď dáš dobre, tá ti Gordulíš dá 50-ku.
Tomu ver, vyhrávaš. Vyhrávaš. A normálne, ale tak, tak presne takto, že tuto máš 5 ľudí, ktorí sa chcú vyjadriť, tak každý po 5 minút a ide sa. A víťaz dostane padíka. A čím vtipnejšie, tým lepšie. Mhm. A nehlavne emóciu a presvedčiť ľudí, aby tí novinári tam musia zatleskať, keď to, odpredná, keď to dáš proste tých 5 minút. Musí jasné. Mať otlesk. Standing keď, ovation. Keď si novinár z toho nedá Instastory, tak to nebola dobrá tlačovka. Áno, áno, áno. Vieš, proste storka, že Igorko dnes killuje. Vieš, alebo niečo také musí byť. Áno. Ja si ale myslím, že tí politici, keby boli že vtipní, tak by sa im veľa tých svinstiev aj odpustilo. Nemyslíte si? Podľa mňa by to bolo také, že dalo by sa to že zakamuflovať, že by to aj, aby to mohol priznať, ale keby že si urobí z toho srandu, tak skôr mu to odpustíš, ako keď iba proste ti klame do očí súrovo. Či? Nie je to tak? A ako obratíš na vtip to, že si niekde udrbal proste 5 miliónov eur? Tak musí mať kontext, vieš, že musí to byť, že odkiaľ, na čo myslíš. Neviem ti to takto, no tak toto nie je sranda, aj Matej. Musíš tam urobiť dobrú premisu, skrátka, vieš, že mal som ujebať 10, ale no, smiať sa mi budete, aký som debil, iba 5 som ujebal, vieš. Ne, práve, že ojebal sa, že bol taký hlúpy, že dokázal iba 10 a dokázal iba 5. Hmm? Vidíš? Chcel som 50, ale nespočítal som si nuly. Citron, ty máš čo do programového vyhlásenia vlády? Vieš čo, ja som to poňal tak nie tak zložito, teda ty si hovoril o nejakej diaľnici a ja by som sa vrátil naspäť ku tomu jedlu, ja by som nie že zakázal, ale ja by som vyžadoval a zaviedol by som, aby bolo povinné, že ku langošom a kebabom by predávali žuvačky. By si musel dostať aj žuvačky. A povinne potom aj použiť, nielen dostať. Ako. Však samozrejme. Podľa mňa, že kebab, žuvačku. Kebab, žuvačku, tak by si to musel jesť. Strašne mám rád, keď niekomu kandli z papule, cibula a kebaby a hente tatárske hnusné. Ja to strašne to mám rád. Ja sa tomu vyhýbam, lebo som dlho nestretol nikoho, kto by žral pri mne kebab. Ale namiesto toho tých cibuliek tam nasypať proste tie žuvačky, aby si to dlhšie žul tým pádom. Je to zdravšie. Vidíš to? To je zdravšie. To dostaneš kelímok ústnej vody. Alebo niečo pre, také. No. Akurát mne jedna vec, že ako praktické hľadisko, lebo kebab si dávaš kedy? Keď si o jednej ráno úplne našrot niekde v meste. Mm-hmm. A ja akože ako v tom... Tak dobre, ty si usporiadaný človek v strednom veku, ale... Ja ako... som bol raz o druhej po obede na štrod a tiež som si dal kebab, takže... Je to rebel! Vieš, ale ako zapasiť s nejakými žuvačkami v tom stave, to asi ako... To zvládneš, to chce trošku tréningu. Samozrejme, bolo by jednoduchšie zakázať cibulu. Ale myslím si, že... Ja si predstavujem. Pošľať ľudí proti sebe. Jak prídeš tomu okienku, vieš, tomu typkovi s tým kebabom a dobrý jeden kebab do placky. Za všetkým? Ne, bežovaček. Ne, bežovaček sa nedá, nedá sa bežovaček. Ešte niekto takto postrieka listerínom po vrchu. Kámo, to by bola jediná potravina, ktorú vždycky, keď hovoríš, že dalo by sa viac trošku dať, dalo by sa tak žuvačky, môžeme menej trošku, menej. Tak keď prídeš do Richmena a môžete mi dať tak, že polovicu z tej kapusty, čo tam dávate bežne? Mne sa strašne inak ľúbi, keď prídem, to sa vám nestáva, keď prídete do, hlavne v Subway, teda mne osobne, keď dojdem a poviem, že toto si prosím a hovorím, že dalo by sa, že trošičku viac toto a ona hneď, že dvojtú porciu? Nie dvojtú porciu, lebo za dvojtú sa platí, že či by ste mi nemohli dať trošičku viac. No samozrejme, pokud jeden list, tak to mi tam prehodí. To môžeš čitovať iba zo zeleninu, lebo teď ti tam nadrbu koľko chceš, vieš, ale keď chceš také, že slaninu alebo no. Sýr, tak to už je vyfiš, tam musíš dať dvojtú porciu. Otrasné. Takže a toto, rukolu tam dávajú niekde? Rukola nie je v Subway. Rukolu som v Subway nevidel. Iba listový šalát tam je taký ten ľadový. A kde je vôbec rukol, ale v pizzeriach? To má to... Ale si toto aj, som no. Nepochopil, že oni ti upečú čerstvú pizzu a tu ti posypú surovou rukolou. Však to je totálna sprostosť, vieš, takže to peč, alebo to tam nedávaj. No čo, vieš? Ďalšia vec, vidíš, teraz keď sa rozprávame o tom Subway, čo by som zaviedol ako povinné, keď prídeš do nejakého nového fast foodu a nevyznáš sa, tak
daj si ten čas, preštuduj si to meno nad svojou hlavou a až potom si choď pýtať. Toto je ale svinstvo, lebo ja keď takto prídem vždycky do fast foodu, v ktorom sa nevyznám a no. Čítam si to menu, tak na mňa už kričia tí, čo obsluhujú, že nech sa páči, hovorí Boha, čítam, daj mi sekundu. Oni možno nie sú zvyknutí na ľudí, ktorí vedia čítať. Máš tu 17 bagiet, 42 oni a to ešte presne, a ešte v Subway potrebuješ presne ten postup, vieš, že prídeš tam, že... Kamo, teraz... v Subway by ti mali dávať manuál pri vchode. Hej. Normálne, že tutoriál, alebo nejaké videjko predtým si pozrieť na obrazovke, lebo tam máš 17 bagiet, keď vôjdeš. Dobrý deň, poprosím tú bledú bagetu. Celú alebo polovicu? Celú. Máte si s čím? Šunka a syr. A chcete takúto šunku, alebo takúto šunku, salamku vám tam môžeme dať? Tak Daniel Čistý to píše, on to má aj v áno. Stand-upe, že Subway je veľmi dobrý podnik, keď máš chuť na bagetu a otázky. Áno. A tiež sa mi ľúbi teraz, neviem, že či všetci budú vedieť, ale sem tam skočím do tohoto, do Starbucksu a tam je to ešte horšie. Tam si o teba pýtajú talianske slova. Áno. No. Ale Gulo píše tiež dobrú vec, že Gulo, keby robil programové vyhlásenie vlády s nami, tak by zaviedol v Subway menej otázok. No, ten, čo ti to predáva v tom Subway, má skrátka právo na 6 otázok a on je do piči. Keď ti nevyskladá zo 6 otázok bagetu, dostáva padáka, nemá čo robiť v Subway. Ale si zober to školenie do Subway, však to podľa mňa tam môžu robiť len tí, čo majú vyštudované nejaké big data alebo niečo také, že nejaký super... Ja neviem, čo marketing management dokopy a politológiu a ešte niečo, aby to vedeli. Ja neviem, my by sme sa tam neuplatnili pod Nová Citrón v našu školu. Asi ne. Počuť, ale preskakovali by sme one ingrediencie. Ja mám strašne rád jedného uja v Subway, čo je pri Lunabare v Bratislave, tak on je, vypochopil som z toho, že on je vedúci tej prevádzky alebo nejaký teda prevádzkar a aj robí tie jedla. Viem, že raz som tam bol a jak si to vypochopil, to mi ešte povedz. Ešte, lebo je tam v kuse a vždycky, keď som si pýtal jedlo od nejakého nového, tak on ich ako keby prišiel zjebať a prišiel im akože povedať, že čo robia zle, jak to robia zle, ale strašne sa mi páčilo, že dvakrát sa mi to stalo. Bola raz, že baba, potom bol chalan a nestíhali. Bolo vidno, že tí vole úplne sú noví alebo čo. A tento kokot normálne, počúvaj, stojí pri nich. Ja už som tam 15 minút, lebo so všetkými tými otázkami a ešte so všetkými tými vecami, čo nevedeli urobiť evidentne, tak tam stojím a tento chumaj, a neabím im, akože zlatý ujo, ale neabím pomohol. Ne, on stojí, tak to pozerá na mňa, že kokot je tu nový. A hovorím, hej, do piči, ale prečo mu nepomôžeš? Ja to ako naberáš toho tu nejaká. No. Strašný, akože frajer. A potom sa mi strašne na mňa ľúbi, ujo je výborný, lebo on stále dáva ten istý vtip. Stále mi dá ten istý vtip, lebo ja si dávam vždy taký nejaký veggie wrap, alebo čo to tam je. A on to musí dať do takej nádobky, tu dá zohriať a potom, keď ho chce zobrať, evidentne je strašne horúca a on si dá také mini rukavičky na tri prsty a touto akože vyberá a násypuje. A každý jeden krát, čo som tam bol som tam asi 15 krát, hovorí, že no, tak si dáme azbestové prstíky, tak sa pozrie na teba a pozrie sa na teba, že hej, to je dobrý. To poznáme, keď máš overený joke, tak to dávaš prst. Ale áno. Len... A ja ho mám rád, on je super ten môj, akože je vtipný, len hovorím, že tých svojich padavanov tam dojebala celkom. Subway padavan. To je, vieš, ja si pamätám, že Subway mal kedysi na profesii inzeráty, že sandwich artist. Áno. A normálne to mali svine v... Keď som si hľadal ja akože prácu, tak ja som si pozeral také, vieš, že napísanie nejaké joby, copywriting, žurnalistika, potom som si aj tie umelecké joby, vieš, že niekde do divadla či niekoho hľadajú. A oni to svine normálne mali ako artist, že ty si pozeral akože, vieš, že tu hľadám herca, tu toto, jeb, sandwich artist, do Subway, a oni sú svine, musne. Hej, ale ako toto sa stalo aj mne, že mne chodia proste maily z profesie občas a že ako voľné pracovné pozície, akože aj copywriter a marketing a toto a potom sú tam, že príbuzné pracovné pozície a tam mi chodia také, že chyžná pomocná sila pri výrobe lokší som tam mal raz. To som normálne, že premýšľal, že by som do toho šiel. Tak je to, ale to musí byť super, to je tá kolónka, že mohlo by vás zaujímať aj, hej? Vidíme, že máte titul zo sociológie, nechcete robiť chýžnu.
To je dobré. Jasne, to ale ten Subway Artist či Sandwich Artist, to je super, to musí byť celkom dobré, keď vyštuduješ VŠMU. Zjavne poznajú svoju cieľovku, vieš. No. Design, umelecký design. Umelecký design. No. Jak vyzerá Sandwich Artist? Akože čo to obnáša, že musíš nejakým podľa mňa by si si maleckým mal štýlom tento urobiť, alebo čo? Hej, normálne, že musíš presne, že ja by som chcel toto, nič nevravte. Dobre. Tak. Idem na to, že ale mi hovorte farby. Ja som trošku zelenej. Dobre, tak dáme šaláči. A na konci si každý ten Subway musíš samozrejme, že podpísať. Víš, normálne. To je dobre. Nech sa páči, dnes vás obsluhoval. Nejaké umelecké meno šialené musíš mať. Môj fotér často zvára sochy s týmito, s tou maskou, tak si mi predstaví, že dojdeš do Subwayu, že zohriať? Áno. A iba tak mykne hlavu, to mi páči. Na štart je takúto pištol, vieš, takúto malú LED lampu, čo sa ňou zapekajú ten síry. To je dobré. Boha, ja tu čakám už po hodinu, vydržte. Pán umelec stvoríš. Áno. Alebo si objedná, že proste dajú ti iba prázdny papier a že to je proste abstraktné umenie. Áno. To je ten Subway, čo svet nevidel. Hej. Nech sa páči. Tak ti to jebnú celé na zem. Surrealizmus. No nie, ti nastriekajú tú omáčku do ksichtu. Dobre, Mako, ty máš niečo do... Ja som premýšľal, ako by som zlepšil túto spoločnosť a napadlo mi, ani nie, že by som zakázal niečo, ale povinne by som zaviedol, ako máš auta a máš tie značky, čo si môžeš vybrať, proste ešpezetky. Mm-hmm. A ešte máš proste také veci ako Bavoráky, Audiny, Hamery a podobne, že povinne na všetkých týchto autách, to by sme vybrali, by sa musela uvádzať dĺžka penisu majiteľa, viditeľne. A ženy čo? Ženy môžu v pohode. Tiež dĺžku penisu majiteľa podľa mňa. Ale hej, prečo ne? Ona je malokedy majiteľka, vieš. Ako, to je presne, ale no, že nebuďme. Hej, zase. Lebo potom vidíš, že ako veľmi si to kompenzuje. Ja si myslím, že toto je transparentnosť, ktorú by sme všetci mohli využiť. Pamätáte si nejaké také zhalené značky? Ja si pamätám, to som videl aj osobne, že Závodov, že ZA. Mm. Videl, no a oni však známy zlatý favorit Gangsta z Galanty. Mm. A oni sú, ich viac tam ešte, že Porsche. A ešte jeden taký favorit, oni majú celý gang favoritovi. Ale pamätám si, že šéfka moja bývalá mala modrý Nissan 350Z-ku a mala, že BL a UECR, akože Blue Car. A nás zastavili kolegu v tom policajti a teraz doklady všetko skontrolovali, vieš, ale stále mu nepovedali, že prečo ho akože zastavili, vieš. A že stali tak za tým autom a on teda akože tak, páni, že čo sa deje, nie? A on, že no toto, čo máte na tej ŠPZ-ke, to BLUECAR. To čo je? A on, že no to je akože blue car, akože modré auto. A ten policajt pozrel na toho kolegu a hovorí, no vidíš ty kokot, na to by si neprišiel. Vidno, kto písal abstrakt v angličtine z tých dvoch. No. Mne sa strašne ľúbia tie ŠPZ-ky, ktoré vlastne nemajú takéto spojenie s tým mestom, ale že je iba buď nejaké meno a nevychádza mu to, tak týpek musí dať, že Tomáš 66. To mám strašne, to sa mi ľúbi. Alebo že Tommy 1, vieš, že hej, lebo ďalšie si kúpiš. Počkaj, prečo si myslíš, že majú akože malé penisy tých ľudia? No, čo mňa by zaujímala tá korelácia. Vieš, ako, ja keď vidím nejakého typka na Bavoráku alebo na Audine, tak premýšľam, že vlastne čo si tým kompenzuje. Aké mal detstvo, proste čo mu chýba v živote. A rád by som vedel, že či tam je nejaká korelácia s dĺžkou penisu, lebo to je prvá vec, čo ma napadá, odkedy som čítal Freuda. A prečo však? Možno si iba zarobil a užíva si svoje ťažko a poctivo zarobené peniaze. Či ne? Akože možno, ale stále je zamilovaný do svojej mamy alebo niečo. Poslali nám tu
Poslali nám to diváci pár ešpezetiek, tak máme tu, že M.A. M.Piči. Mám piči. M.A. Okay. To sú malacky? Áno, myslím, že asi je. Áno. Ja som vôbec M.A. Hej. Jo. To mi raz docent poradil, keď sme išli do malaciek, že malacky je po maďarsky, že svinia poď. Niečo také, áno. Tak ja som otváral v malackách, že dozvedel som sa, že po slovensky malacky je svinia poď, tak som teda tu. to nebol až taký dobrý, ale v malackách fungoval, čo? Nič neľutujem. Potom je to, že Bratislava, že beanujem. To je dobré. Banujem je super. Pekné. Potom, že blbeček. OK, jemu by som to nechal. To... Hej, to sú presne. Ten má seba reflexiu. Ale zase, no ve toto, akurát som išiel povedať, že kto si dá takéto? Vieš, to musia byť to ako náhle niekto... Ten, čo má Škodu 125L. No, ten... Bl kríza. Tomu nerozumiem. Ale ten, čo proste už si myslí, že môže si meniť ešpezietku, tak to sú väčšinou takí nafúkanci, vieš, že čo teda... Koľko stojí inak taká originálna ešpezietka? Myslím, že nejaké 3 kila stoja. 300, ne? Aj, a možno, že aj cez 300, akože je to dosť drahé. No, tak za 300 euro si tam nedáš kokotinu, za 300 euro chceš byť frajer. To teda. Máme to, že... Aspoň si to myslíš, ne? Máme to, že k oktam, akože... čo to ešte má? Polieky. Toto sa mi ľubí, kámo, že za 500 dá. To je dobré. V Žiline som videl, že za svoje, to bolo celkom pekné. Tak to je cajk. Máme to ešte, že polícia po fľašu, tak po fľašu je dobre. Hej. Toto je dobre, toto sa mi páči, že ešpezetka sa pojeb, sa usmej. Dobre. To je vlastne pre policajtov, keď idú, že spredu a potom zozadu. Inak ja keď som si prepisoval auto, nechcelo sa mi ísť do toho centra toho Kaliňákovho, tak som poslal kamoško na policajtka. No a oni, neviem, čo si mysleli, keď sa prezradila, že je policajtka, tak teraz mám že BL158SJ značku. Dostal som. Ale to je úžasné, mňa ešte odtedy nezastavili policajti. Či to je nejaký kód, alebo čo, že keď proste máš 158, tak si ich. A vidíš? Ja jazdím 90 po meste pravidelne. A... Ja nič. Tak to si ty! No, malý šinter, podívaj sa. Hej, pozri, jak v onom v Zootopii, nie? Oni, ten leňochod na konci. Áno, docent vie, docent má deti, citrón krúti hlavu. Ja viem, ale ty nemáš deti a o to hroznejšie to je. Ja milujem animaky. Animaky by som povolil. Ešte, keď sme sa rozprávali o tom Subway a tak niekto písal, že v kine mi nedá ísť čední popcorn do veľkého kelímku. To je podľa mňa svinstvo. A za to by sa malo strieľať, keď ti akože nedajú toto. Potom je všade bordel v kine. Zakapa, čože Zakapa, to je jaká skvelá značka. ZACAPPA, viete, čo je Zakapa? Mhm, áno. Áno, vy čo neviete, tak jeden z veľmi dobrých rumov, Ron Zakapa, teraz robím reklamu, ale ja ju fakt milujem. Za fajku, za kúsok je super, keby si mal. Niekto na YouTube tu napísal, že srdce hudni, čiže schudni, to je celkom pekné. To je dobré. Ja som si bral, že by som sa musel presťahovať do Galanty, aby som mohol mať značku Gabriel. Ale to už isto niekto má. Ale že ty by si mohol mať Zitron. Zitron? A čo je Z? Čo je Z? Čarnovica? Nie, to je... Neviem. Zika. Neviem. Máme je Z vôbec niečo? Som musel ísť... Ale jaký kokot by som bol, keby si tam normálne, že Z, pomlčka, Tron. To by bolo super, no? Okay. A ja uvažujem, že pôjdem do Michalovec a budeme, že Milanko. To mi vyjde? Dobre, to tak ma mama volá. L-A-N-K-O. Vojde, lebo potrebuješ 5 písmen za tým. Keby ti to nevojde, tak si to dopíšeš fixkou na spole. Ty pek píšeš, že Z bude Zilina, keď im dojdu značky, ale že Z je Zinok. OK. Dobre. Počkaj. Zinok je Zn. Zinok je Zn, ale... Takže som... Osierajte ľudia. Nevadí, čo. Hej, docent, nauči.
Ja som si ešte zapísal, že čo sa týka môjho zakazovania veci v programovom vyhlásení. Ináč, nemalo by sa programové vyhlásenie vlády robiť na nejakom programe? Vieš, keď je to programové, podľa mňa mal by normálne nejaký gala večer na RTVS jednotke, vieš, že... Na RTVS jednotke, to je dobré. To je z tebe. No. Normálne by Junior a Marcel moderovali, už normálne bol veľký gala program, gala programové vyhlásenie vlády. Hudobný hosti sa z Klouska. Isto. Podľa toho, kto by vyhral voľby, vieš, keby bol Smer, tak by bol Kuli. Peter Marcin by to moderoval. Áno. Wow, ne. Vieš si predstaviť Marcina moderovať 131 strán? Ani tých 121. Ani tých 121, nie to 131. Hej, to by bolo dlhšie, jak o to, či čo to bolo, čo písal Hudák s Adamim. A malo to 4,5 hodiny. Lebo všetci mali tie príhovory, potom ďakovali máme výrobcovi a Bohu a všetkým, Krista. Ale to kvôli Jakubiskovi bola posledná polhodina, ne? Hej, lebo on dostal nejakú tú onu. Tú, to uvedenie do životné, hej, a ten sa tam vykecával. Doživotné dielo. Doživotné dielo. Ono sa to tu máte členu za doživotné dielo, už nerobte nič, prosím vás. Hej, to je cena za celoživotný prínos, ale je to tak, akože v kuloároch sa to vraj volá, že cena pre tých, čo skoro zomru. Takže... A keď ti to nestihnú dať, tak to dostaneš in memoriam potom. Áno. Čo je ale zase výhoda, lebo už nezabereš pol hodinu televízneho programu v priamom prenose. Čo, dokrutky, kámo, dokrutky. Podľa aj 2 hodiny na Jakubiska. Fú, no. Teraz niekto napísal, že teraz by to mohol moderovať Pročko. To Franky minule rozprával, že kým bol mimo parlamentu, tak to bol taký Jožo obyčajný, a teraz je to už Jožo Pročko. Áno. Už ide. Ja som si ešte oné. Jak som pozeral, teda počúval dneska ráno o tom programovom vyhlásení vlády, tak všetci tam majú, že boj s korupciou. Boj s korupciou, boj s korupciou. Ja by som zaviedol u nás, že boj s konkurenciou. Takže normálne by sme chodili heklové. Ale ja zase pozeral som, nechcem byť kokodale. Počkaj, s konkurenciou. S akou konkurenciou? Myslíš, že stand-upovou, alebo heterosexuálnou v tvojom prípade? Alebo... že o akú konkurenciu ide? Lebo keď je to konkurencia iba stand-upová, to sa dá, ale... Hej, vo všetkom. Čím cítiš konkurenciu, tak do toho ideš. Ja som ale pozeral 19.4. našu konkurenciu a myslím, že tá bojuje so sebou sama. Okej, tenký ľad, ideme tam. Temný ľad. No ale ja mám ešte jednu tému, som si nachystal, čo sa týka zakazovania veci v ústave, a to Citron isto vie, že ja keby som mal tú pravomoc, ja zakážem ladvinky. OK. Všetky. A ja viem, že ty si veľký uctievač tohto, alebo... Ešte nie som práve, že ja sa to snažím prispôsobiť si to tak, že mne napríklad tiež, nie že vadí, nevadí mi to, ale príde mi to vtipné, alebo také, nie, že nevkusné, neviem, nesedí mi úplne... Nesedí mi úplne, keď nosia tú ladvinku ľudia a majú ten vak vpredu. Lebo to je podľa mňa také, vieš, že ako áno, je to praktické, dá sa povedať, neviem čo, ale vyzerá to tak zvláštne. Ale hlavne ľudia to nosia kvôli tomu, lebo kúpia si tý kokos nablískanú ladvinku a je to také accessory, vieš, že proste ženy majú kabelky. Tak to... Ja som to začal nosiť tak, že ten vak mám vzadu prehodený, lebo sa mi to ľúbi tak ako ruksak, taký ruksačík máš malý, vieš. Je to šikovné, hodíš si do toho veci, neviem čo, ale chápem. Chápem tú pri tvojej veľkosti averziu. To je jak veľký ruksak. Tým. Presne. Ja akože tam dám dvojlitrovú fľašu úplne bez problémov. Okay. Kamo, ešte, moje dvojlitrové fľaše majú pol litra iba. Akože títo ľudia by tam tiež mali mať uvedenú veľkosť penisu. Ale to baby hlavne nosia, Krista. Oni majú presne také tie... Dobre, keď sa to nosilo ešte okolo akože pása, tak... OK, to boli ťažké 90. roky, vtedy sa nosili šialené veci ako šušťaky. Všetci to nosili na tom pupku. Aj vtedy to do piči všetci nosili zle, lebo to máš nosiť vzadu na chrbte. Preto sa to volá ladvinka. No a prečo? Povedz mi prečo, keď si taký expert. Neviem prečo. Tak to bolo... Tak jak vieš, že sa to tak má nosiť? Toto sa to volá ladvinka, tak to bolo nadizajnované skrátka. No normálne sa to má nosiť vzadu na chrbte. Tak to ten oni vymyslel.
Ale teraz to všetci nosia Krista na hrudi a ja sa na to musím pozerať, Krista. Dobre, dobre. A ešte sa ťa teraz protiotázka na teba, že koho by si zakázal? Skupinu, ktorá nosí ladvinky vpredu pod pupkom alebo na hrudi? Tu, čo nosí na hrudi. Na hrudi určite. Jednoznačne. Ale čo si, však aspoň henty, čo toho nosia na hrudi, aspoň nevyzerajú jak títo. Jak ale čo si John Rambo do boha, vieš, ako tak to proste prepasali? Čo, na čo? Kebyže tam má nastrkané náboje, tak môže nosiť tak? Áno. Okay. To áno. Je potom heavy metal, to je niečo úplne iné. Áno, áno. To má štýl. Okay. To je ale oné, vieš, lebo ja som vyrastal v Tatrách, Krista, a u nás tí Češi, tie ladvinky, to bolo, že na dennom páse v tých 90-tych, vieš to. Išiel Čech do Tatier, mal pri sebe ladvinku, 100%. A... Tak čúhalo spod tej laviny potom. Tak. Ja som sa pýtal raz chalanov z horskej služby, že ako vyhľadáte tých Čechov zasypaných pod lavinou. Že normálne, dáme psovi ovonať ladvinku. Že hľadaj! Kokos. A nenazývali to oni, že lavinka? Lavinka. Ja aj možno tam robili tí Češi chybu. Keby nechali lavinky doma, tak sa vrátia úplne bez problémov. Hej. To muselo byť v nejakej predpovedi počasia, že no a v Tatrách vzhľadom na jarné prázdniny hlásime tretí stupeň ľadvinového nebezpečenstva. Normálne išiel typ, ako zasypali ľadvinky po Čechoch, čo ostali po zime. Yes. Vyhrábal sa nakoniec, má 7 peňaženiek, 2 nové telefóny, 4 kľúče od bytu. Fú, a vy máte ešte niečo, chlapci, do našej debaty? Ale keď tam mal vzduch, inak mohol si chvíľku dýchať z tej ladvinky pod tou lavinou, vieš? Ja aj on tak... Mm. Tam mal sáčok vzduchom a mohol dýchať. Prosím ťa, to bol Čech, ten tam mal plechovkové pivo a majku, alebo dačo. Hej. Sandále. Náhradné. Ponožky, sandále mal na nohách. Náhradné sandále, to už čo je. Mal tam druhú ladvinku, keby sa mu tá prvá nevedal. Oh, pardon, chlapci. Mne sa tu zapol zvuk. Neviem, či ste to počuli, alebo nie, ale mne, hej, to... Mne to videl som to. Dobre, pardon. No, programové vyhlásenie ďalšie. Zákaz alebo povolenie? Jaké chceš? Celkoľvek. Čo máš lepšie? Ja by som dal nie že príkaz, ale povolenie na to, že keď uvidím majiteľa psa nezobrať po ňom hovno, tak mám právo na toho zobrať a jebnúť ho do neho. Mhm. Tuto absolútne súhlasím. Že tuto sa nemáme o čom baviť. Hej, ja som už nad tým tiež rozmýšľal, že aké veľké právo by mal mať niekto toto urobiť. Lebo ja ako čerstvý psíčkar dovolím si povedať, že sa snažím dodržovať toto nariadenie, alebo teda nepísané pravidlo, alebo ako to nazvať. Každé jedno zbieram. Ešte aj keď je to nechutné, sračkové, aj tak sa snažím to zozbierať nejakým spôsobom. Aj s hlinou to vytrhnem celú zem, jebnem to tú koša. A keď vidím nieko, keď je to človek pod 60 rokov, lebo máme susedu, ktorá ledva chodí chuďatko, tak nebudeme nutiť zbierať tá hovna, alebo teda v horšom prípade hádzať ich do nej. Ale keď je to človek... Prečo je dobrý 60... cieľ? Myslím, že sa uhne? Asi ne. Ale keď je človek mladší ako 60 rokov, povinnosť zobrať hovno, inak mám právo beztrestne ho do teba hodiť. Toto je dobrá otázka, to, že či máš stále pri sebe rukavice, alebo ho zoberieš a hodíš ho len tak holými rukami. Nestojí to za to aj holými rukami? Podľa mňa, hej, isto. Hej, že? Ano, musíš dobre trafiť, lebo si zoberieš, chytíš to hovno a minieš. Tak ho utekám a zoberiem ho znova, veš? Jaj. Že stoj tam, kde si. Hej. Dobre, toto je ďalšie pravidlo. Toto je ďalšie pravidlo. Keď zoberieš hovno po majiteľovi, ktorý ho nezobral, môžeš ho hodiť, ale keď sa netrafíš, je to tvoja sračka. Musíš ho vyhodiť ty. Dobre. Kto ho chytí, tomu patrí, hej. Tak. A to sa posledného dotkne to hovno. Na koho to hovno padne? To je ten zákon inak... padajúceho hovna, no, to je presne ono. No. Inak mňa by zaujímalo, že... Lebo čítal som takú štúdiu, že vďaka tým hovnám psím sa rozmnožili havrany v mestách, lebo oni to žerú a oni vďaka tomu prosperujú. Že oni vlastne... Prečo to nenecháme na havrany, prvá vec. A druhá vec, prečo nosiť sáčok, kam tie hovienka vlastne idú, prečo nemáš lopatku a nezahrabeš to, že vlastne by sa zároveň pohnojil ten trávnik. Prečo to nemôže len vykopať jamku, zakryť a
Máš pokoj, nemusíš chytať. Súhlasím, súhlasím. A kde budeš nosiť lopatku? V Ladvinke. OK, tuto je strana pana Živčáka ochotná urobiť ústupky, čo sa týka Ladvinky, ale ako náhle niekto nemá lopatku na hovno v Ladvinke, mám právo po ňom jebnúť to hovno. Absolutne. Vložiť mu to, vložiť mu do Ladvinky a bude ho týždeň nosiť. Tak, tak. A celý kolobeh sa uzavrel. Vlastne sme sa takto postarali o Ladvinky, o hovna, o všetko. Všetko sme vybavili. Hej, to je super. A z Ladvinky sa stane črievko vlastne. Vidíš to? Konečníček. Konečníček. Ja som veľmi nezdravá Ladvinka. Áno, juj. Už keď sme pri tých psičkách, piči. Vieme, čo chceš povedať. Ja som vždy úplne so zaujímom pozeral na tie, ja to volám lietajúce psy. Proste tie psy, ktoré nebehajú, ale ich nosia, alebo proste sú v kabelkách. Vieš? Hej. Mňa hrozne zaujíma, že čo si ten pes myslí, keď akože on, čo si myslí, že viem lietať, ale len občas? Ja si myslím, že ten pes sa cíti ako Gabo, a outsourcuje iba svoju chôdzu. On si myslí, že má nad tým kontrolu? A možno, hej. Jak sa musí ten pes cítiť, keď ho položia konečne? Vieš, že kúka na neho, že do piče, nejdem chodiť. Nos ma. Čo je? Vyser sa. Ja som sa tu, som sa tiež do Ladvinky. Zober ma nazad. Okay. Inak ja som minule videl jazvečíka obezného, ktorý má to je brucho... jazvečík obezný? To je... Nie, bol tak tučný, že mal tie nožičky kratšie, jak to brucho. On reálne nemohol, on si ťahal brucho po zemi. Si to viete pred tak. On normálne musel. To je... Si zober, že to bola sučka, že by si tie vlastne bradavky ťahal a potom asfalte. To je, ja keď beháš maratóna, taký dobre zodre tričko bradavky. No. Nie, že by som to niekedy robil, ale vraveli ľudia. A si navrhol nejakú dietu? Čo? Docím, či navrhol nejakú dietu, no. Jaj psíkovi? No. A to podľa mňa, ja som dával 2 týždne života ešte už. Však ten pes, keby sa rozbehol po takej priemernej slovenskej ceste druhej triedy, tak proste Ježi, no. Prišiel bez brucha na konci. Zapadnutý. To je redukčná dieta, si zbrusíš brucho. Abo by mohol sa začať hýbať jak had, vieš, že by sa preorientoval na iný pohyb vlastne. Sa ti plastil. Uba jak aligátory, vieš, že takto nevieľami by. Alebo by sa zvliekol na čivavu. Áno. Alebo by začal žiť vo vode, jak hroch, vieš, že kojemem na to, budem hroch dneska. Podľa mňa boli nejaké prapsy obezné, čo sa hrochy vyvinuli z nich, nie? Prapsy. Dneska, počkaj, jak to už bolo? Jazvečík obezný a teraz prapes obezný, hej, z ktorého sa... Píšte si ľudia, najmä Kubo Lužina, keď nás počúva, tak už sme rozšírili sme faunu slovenskú, aj prafaunu. Tak prakokot mal prapsa obezného. Máte tam ešte niečo, chlapci, čo sa týka našho programového vyhlásenia? Zakázal by som meniny. Prečo? Leze mi to na nervy. Leze mi na nervy, keď sa ma niekto opýta, že gratuloval si Marekovi? Má narodeniny? Nie, meniny. Ja to tak... tiež neoslavujem inak. Mne to príde z cestné. Mne to príde úplne z cestné. V akých krajinách sú ešte meniny? Okrem Slovenska a Česka? Maličko. Češi majú, alebo tak niekde. Akože, ale není toho veľa, no? Že taký, že name day. Maďari majú tiež. To také tie národy, ktoré potrebujú každý deň nejakú príležitosť najebať sa. Tak. A potom si robíš nových kamarátov, vieš, lebo nepoznáš Brumhildu. Tak skrátka ideš nejakú hľadať, lebo boha, dneska je Brumhildy a my nebudeme predsa na sucho sedieť, ne? Ja som tiež nikdy akože neoslavoval meniny, ale vždycky sa nejak oslavilo. Inak ty, Gabko, máš meniny na moje narodeniny. To je... 24. marca. Áno. Fakt? Ty máš ten narodeniny? Áno. Na Gabriela. Tak oslavujeme spolu v tom prípade na budúce. To som tým chcem dosiahnuť, ďakujem. OK, takže... Ale ty robíš oslavu. Aha. To lebo ja robím 13. januára oslavu. Gabo outsourcuje oslavu. Gabo outsourcuje oslavu. Ja som čakal, že to vyargumentuje tak, že ty máš narodeniny, ja mám meniny.
Meniny sa rušia, kamo, neoslavuješ nič s docentom. Daj, dobre, okej. Okay. Ale my to prehlasujeme, podľa mňa, akože toto ti neprejde v našom PVVčku. Dneska Boris Kollár ráno povedal, že to je PVVčko. Tak sa aj vyjadroval celý čas, keď bol u Odam. Nie, PVV u Borisa Kollára znamená prezervatív vyhoď von. Prepač, Matej, ja som tebe skočil do reči, ty si išiel povedať. No nie, ja som len chcel k tým meninám, že najhoršie je, keď má proste tvoje meno nejakú ako pranostiku alebo niečo, že sa k tomu hovorí, lebo proste okay. Matej proste, že Matej, ľady láme. No to sa, keď máš ešte nejakú, aspoň sa rýmuje. Globálne oteplovanie, nič. 24. február, kamo, už kvitnú veci pomaly. Hey, to na mňa hádeš do piči. Príde. No vidíš, inak, čo znamenajú vaše mená? Aký majú význam? Máte? Viete? No Milan to je od milovať, ľúbiť, milovaný, proste tak to je jasné, nie? Že toto je. A sedliak to Jakub je jednoznačný. Jakub znamená ten, čo sa drží za petu. Aha. Prečo to preto ty tancuješ tie breakdance ako kokotiny, ty to máš vlastne ako, že... A našiel tam význam, našiel prepojenie. Nomen omen normálne, vieš. Si pozri, čo ja viem, ja sa aj držať za petu. Ešte, čo si robíš tam prejmas poza chrbát. Ja som nechcel nikde tancovať breakdance, iba proste mi povedali, že ty si ten, čo sa drží za petu, tak musíš. To je nejako indianské meno, vieš, že... Ten drží sa za petu. Tu sa repes. Ten, čo zakopáva horám postele, alebo niečo. Inak keď sme pri tých indianských menách, len taká vsúka odborná zase, že Fíni majú zaujímavé mená, že napríklad Túli, to je krstné meno, znamená vietor, a veľa takých majú, ale najlepšie, že Yrio, to znamená, že grcka. Yrio? To sú také ksiky, nie? Mužské Yrio. Meno Yrio, a to znamená po starom, že grcka. Tak ako to... To je dobré. Ty si vyberáš meno pre syna, tak... Yrio. Yrio. Pochádzaš z dlhého rodu alkoholikov. Alebo oných bulimikov. Alebo bulimikov. Matej, ty vieš, čo znamená tvoje meno? Nemám najmenšie tušenie, ale priezvisko je celkom vtipné, keď sme pri tom. No. Krstné meno netuším, to by som si musel vygoogliť, ale akože Makoviecky z poľštiny, hej, to isté, čo v slovenčine, že ten, ktorý má mak, čiže ja premýšľam, že či moji predkovia neboli opioví díleri, alebo čo. Lebo to by mi dávalo zmysel. Keď sa tak Prečo? Pozriem na svoju familiu, že možno... Ja, tak, okay. A Živčák je čo? Nejaké... No, prepáč. Živčák len nič. Akože tiež pochádza, teda prvý Živčák prišiel na Slovensku v roku 1717 do Toporca, Toporec, z Poľska ako učiteľ, a či to má nejaký význam, to neviem. Normálne Živčák, ale to neviem. Gabriel, to je hebrejské toto meno. Toto si vyhľadal, hej, tých 1917, ale potom už 1717. 1717 a potom už to mi vravel otec, on to našiel niekde v kronike takej, čo je dakde na fare. A, ale neviem, čo znamená Živčák, asi nič, no čo ja viem. Ale Gabriel je oné, staré meno biblické, archaniel Gabriel, a prekladá sa to veľmi veľa vecami, ale posol Boží, alebo kto je silnejší ako Boh? Au. Živčak by mohol byť nejaký alkohol, ne? Nejaká Živčakovica? Ináč... Nie, Živčakovica, že Živčak. Čo si dáte? Živčaka. Živčaka. Mm. Hey, dvojitého? Nie, on je už dosť veľký sám o sebe. Jedného Živčaka. No ale keď si pozriete, keď máte doma Alpu, alebo si tak trošku pogooglite, tak ja som to možno už aj niekde vravel, ale František Živčak je ten, asi iný František Živčak, ale tiež je ŽIF, čo založil Alpu. Normálne originál. Okay. Takže ja by som týmto smerom išiel, musím zavolať do Alpy, či náhodou som nemal dačo zdediť, ja neviem o tom, vieš, no. Povedzme si rovno, Alpa sa zíde. Páni, dosiahli sme hodinku našho podcastu. Chcete ešte niečo povedať na záver? Močenie posedačky pre mužov je OK. Díky. Súhlasím, to by som tiež dal do programového vyhlásenia. Ja som to mal v programovom, ale chcel som iba vidieť tie vaše výrazy.
No okej, okay, ja močím posediačky a je to OK, ale, ako, ale nesmie nám to upierať právo močiť postojačky. Keď chceme, môžeme močiť postojačky. Ja si myslím, že by to malo byť príkazom. Normálne, že zákaz močenia postojačky, ak teda nie si v sprche, samozrejme, tam si nebudeš sadať. A pisoár. Dobre, tak tam tiež... A v prírode? Keď máš miesto, kde si môžeš sadnúť, že je záchod, normálne nejaký keramický, si na musíš píček. Sadnúť. Musíš si sadnúť. Dobre. Keď nie, samozrejme sú výnimky, keď chýba misa a je obsratá, tak... Kokos, dobre, ale čo chcete zabrať, že... To aké národné parky máme na Slovensku? Ale veci zober, že na tej misi si ani tie ženy nesadajú. Oni levitujú, no. To je hej, no, to... akože, oni kým dávajú, tá žena nesada na svoju misu, ktorú si sama umýva, tak ona akože inde si na tú misu nesadne, skrátka, vieš. Ja som si to dal do toho programu iba kvôli tomu, lebo je to pohodlnejšie, musím povedať, hlavne v noci, keď chodíš čúrať, nepotrebuješ si svietiť a nepotrebuješ akože šibrinkovať tam s tým. A myslím si, že všetky ženy to tak podvedomo vytáča ich to. Že keď chlap proste sadne si a vyčúra sa pekne. Jaj, akože, že ťa nemajú... Že vytača ich to. Za čo zjebať, že ty si mi tu čúral po stojačky? No, kámo, vieš, koľkokrát som počul, že zase si obšal misu? Ani raz. Ani raz. OK. Dobre, páni, ideme to teda radiť uzavrieť. Myslíš, že to nikto neprekoná už. Toto zásadné politické vyhlásenie už asi, áno, asi nikto nedá. To bol iba taký frk nakoniec. Pán intendent. Taký frk o misu. Dobre, takže my sa voláme Silné reči, dnes bol 39. podcast, zajtra bude 40. Dúfam, že sa opäť prihlásite, uvidíme sa takto o 20.00, teda nie v tejto zostave, ale myslím, že Citron, ty si tu. Hej, zajtra máme tematický podcast. Neprezradím ešte, o čom bude, alebo prezradím, môžem povedať? Prezrad najprv hosti. Hosti máme Tomáš Hudák, Martin Hatala a Marian Psár. Mm-hmm. Dúfam, že dobre hovorím. No a téma, poviem vám tému, téma je, že seriálový, sitcomový. Dobre, tak to si vypočujem. Toto bude téma. Pekné. A Gabko, iba prepáč, aby si nezabudol, tak len ti pripomeniem, že Matej má budúci týždeň svoj workshop. Ježiš, jasné, no, jasné. Docent, ty si mal teraz workshop, ty si mal o zdravej výžive. A je pohybe o tom, jak žiť v karanténe. A ako žiť v karanténe? Dá sa to aby si nezomrel v karanténe na niečo iné, ako je koronavírus, lebo to je hamba, byť v karanténe a zomrieť na niečo iné. Dá sa to ešte niekde vidieť? Kokos. Myslím, že to bolo 24 hodín dostupné, takže už nie, už len nejak tak za veľké peniaze to môžem zopakovať niekedy. Dobre, tak keby ste náhodou chceli, tak docent vám zopakuje za veľké peniaze workshop o tom, ako nezomrieť v karanténe na niečo iné. Mako, a ty máš kedy a o čom? Ja mám v pondelok 27.5. po obede and I shall educate the masses in the English language. Takže dám vám nejaké tipy, ako sa učiť po anglicky, nejaké frázy, budem si z toho robiť aj trochu srandu, pozrieme sa na výslovnosť a bude tam hodne priestor pre ľudí, ktorí ako sa zapíšu, aby ja som im mohol vysvetliť to, čo oni potrebujú. Takže v pondelok o 5. Volá sa to This is my sen. Výborne. Výborné. No, dobre páni, tak ďakujem veľmi pekne a všetkým divákom, čo nás dnes počúvali. Dnes tu boli s nami Milan Docent Sedliak. Ahojte, pekný večer, dobrú noc. Jakub Citron Ťapák. Kamoši, čaute, ahojte. A Matej Makovický. Díky moc, ahoj. A keby ste nás náhodou ešte chceli podporiť, tak môžete učiniť kúpením dobrovoľného lístka na tieto naše podcasty a to na silnereči.sk/podpora. Čaute všetci. Čau. Ahojte.